Zasadnutie handlovských poslancov v útorok 25. augusta otvoril a viedol zástupca primátorky Radoslav Iždinský. V úvode mestského zastupiteľstva v bode nakladanie s majetkom mesta rokovali poslanci o 14 nehnuteľnostiach. Okrem iného schválili predaj pozemku za účelom zachovania parkoviska pre spoločnosť KOB Jednota na Morovňanskom sídlisku, ktorá má v pláne otvoriť v tejto lokalite ďalšiu prevádzku. Ďalej poslanci zobrali na vedomie informáciu o neúspešnej verejnej obchodnej súťaži na predaj budovy bývalej kolkárne. Tento prebytočný majetok chcelo mesto predať za 72 000 eur. Rovnako neúspešne dopadla aj súťaž na predaj budovy bývalého domu kultúry v Novej Lehote. V tomto prípade schválili poslanci vyhlásenie novej verejnej obchodnej súťaže v termíne od 1. do 30. septembra 2020 so zníženou kúpnou sumou o 25%, čo je v prepočte približne 66 400 eur. Rokovanie pokračovalo predložením návrhu na zrušenie uznesenia zo dňa 5. decembra 2019 k projektu podpora zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra. Zrušenie uznesenia muselo byť teda formálny alebo teda ten právny krok k tomu, aby sme mohli prijať to nové ďalšie. Rušilo sa to preto, lebo spolufinancovanie, ktoré bolo stanovené alebo dané v decembri minulého roku, kedy sa schvaľovalo aj uznesenie k projektu, tak bolo v nižšej sume, ako nakoniec budeme žiadať samotný ako nenávratný finančný príspevok. Tým pádom sme museli teda preschváliť tú danú sumu, aby sedela v uznesení do tých 5%, aby tá suma bola nastavená presne v súlade so žiadosťou. Žiadateľom o nenávratný finančný príspevok je Trenčiansky samosprávny kraj a partnermi sú Hornonitrianske bane Prievidza a mestá Prievidza, Handlová a Nováky. Samotný žiadateľ bude v podstate čerpať finančné príspevky na rekvalifikáciu, hlavne rekvalifikáciu tých baníkov, ktorí prídu alebo budú prichádzať o to zamestnanie počas 6-mesačného cyklu. Partneri mesta Handlová, mesto Prievidza, mesto Nováky vytvoria také podporné rodinné týmy k tým rekvalifikáciám a k tej strate toho zamestnania, aby sme ich nejakým spôsobom vedeli ukorigovať či už pri právnej pomoci, ekonomickej pomoci. Podľa nového uznesenia, ktoré poslanci schválili, bude môcť TSK s partnermi žiadať na projekt viac peňazí. V projekte bolo vlastne 5.12. schválovaná suma celkových opravnených výdavkov 861 000, 5% spolufinancovanie vo výške zhruba 42 000 eur. A ponovom nám proste toho pol roka pripravovania žiadosti a nastavovanie tých miest jednotlivých členov toho tímu, alebo teda tých jednotlivých mzdových politik, sme sa dostali na sumu celkových opravnených výdavkov 955 000 a spolufinancovanie 5% z 47 700. Merateľný ukazovateľ bude 700 baníkov, s ktorými sa bude počas 39-mesačného cyklu pracovať. A mesta budú mať rozdelené týchto baníkov tak pomerovo, v podstate 234 Handlová, 233 Prievidza i Nováky. Peter Cagán ďalej informoval poslancov o posunutí termínu predkladania žiadosti o nenávratný finančný príspevok s názvom Spracovanie biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v meste Handlová. Termínovo sa to posunulo v podstate, nakoľko nemali sme skompletované všetky povinné prílohy. Hlavne teda určenie predpokladanej hodnoty zákazky, kde špecifikácia je troška náročnejšia, ako sme ratali, a taktiež dokumentácia projektová nie je ešte úplne kompletná. Veríme, že 2.11. do 4. hodnotiaceho kola stihneme podať žiadosť a je tam ešte možnosť 31.12., 5. hodnotiace, posledné kolo. Ale už teraz je alokácia v podstate presiahnutá žiadosťami niekoľkonásobne, čiže buď sa štát postaví k tomu tak, že prealokuje tie peniaze do tejto vízie, alebo nájdeme iný spôsob, ako to získať tú podporu. Predmetom projektu je rozšírenie existujúcej kompostárne o dve plochy určené na hygienizátor a drtič kuchynského odpadu. V celom projekte pôjde v podstate o to, že sa bude zberať ten kuchynský odpad z domácnosti. Budú na to ďalšie nádoby, ktoré asi obyvateľia neuvítajú, ale bude to nevyhnutné pre túto zákonnú povinnosť, ktorú štát ukladá vlastne od 1.1.2020. Ale na druhej strane mesto zakúpi aj novú techniku, ktorou to bude všetko zberať, spracovať a zhodnocovať. V Rôznom informoval prednosta mestského úradu Tibor Koloredy poslancov o výsledkoch kontroly Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky expozitúra Trenčín, zameranej na zníženie administratívnej záťaže občanov pri výkone agendy samosprávy. V tomto bode informoval prítomných poslancov zástupca primátorky Radoslav Iždinský o aktuálnych zmenách organizačnej štruktúry mestského úradu. Pokračovala Jana Paulíniová, vedúca kancelárie primátorky mesta Handlová, s informáciou o programe regionálnych osláv Dňa baníkov. Na záver rokovania porovnal zástupca primátorky výšku podielových daní, ktoré prišli na účet mesta za posledné 3 mesiace so sumami v rovnakom období minulého roka. Výpadok časti podielovej dane sa pohybuje vo výške 7 až 9 % oproti porovnávanému
programovému obdobiu. V tejto súvislosti budú v najbližšom období rokovať o využití pomoci od štátu formou bezúročnej pôžičky, ktorú ponúka štát. Samosprávy, ktoré túto možnosť využijú, začnú úver splácať v roku 2024. Kompletný záznam z augustového rokovania handlovských poslancov si môžete pozrieť na YouTube kanáli RTV Prievidza.